那咱几个人？我跑过去。啊，好，我到这边去。你在干什么？在这边。Lilka. Не знаю. Наш дитя. Dobre, daj si ruku dole. Dole ručky si. Tak. Usmej sa. Žánko! Teší ma, že ste prišli v takomto hojnom počte na tento Lampionový sprievod, je to druhý ročník. Trošku sa na to natiahlo, keďže minulý rok sme to mali po zmene času, takže trošku ešte svieti svetlo a museli sme čakať aj na sprievod, ktorý pôjde pred sprievodom, to sú mestskí policajti, takže vítam vás na druhom ročníku. Teraz na začiatku, ak ste nás mohli vidieť behať pomedzi vás, tak sme vyberali najlepšiu masku. Dúfam, že ma počuje aspoň tam niekde, ale asi nie. Takže môžeme prejsť na vyhodnotenie masiek. Máme dve kategórie, a to najlepšia maska pánska v úvodzovkách a najlepšia maska dámska. A dve špeciálne ceny, keďže tie dve masky prišli veľmi špeciálne urobené alebo vytvorené a preto sme sa rozhodli urobiť takú dodatočnú cenu, teda dve. Takže najlepšia maska, tá pánska, je chlapec, ktorý má v sebe veľa sekier a celkom to rozdýchava. Áno. Gratulujem. Vieš? Dobre, páči sa. A najlepšia maska dámska, tak to nazvem, je dievčatko, ktoré vyzerá ako jesenná víla. Nevieme, kde sa nachádza, takže ak niekto vidíte jesennú vílu, tak... Dešane, gratulujem. Páči sa, vyzerá pekne, veľmi. Tuto ťa odfotí ešte, Mirka, toto sa pozriem. Sú masky v podstate dvoch rodín a sú to masky, ktoré sú veľmi špeciálne. A prvá rodina, ktorá prišla veľmi špeciálne oblečená, počul som meno od maminy, takže asi rodina Pilcovcov. Môžeš dať. Poprosím vás potlesk. Takže gratulujem, vyzerá to fakt úžasne. A takto narýchlo zbúdané ceny. Tak to pre vás. Zdeno, no? Vyhral si. Dobre, vyhral. Ďakujeme. A
druhá veľmi špeciálna rodina, ktorú poznáte z televíznych obrazoviek. Jasné. Je rodina Edencovcov. Aha, pozri sa. Poznáte. Čo tam máme vlastne? Šampan. Šampan. Tak, večer pijeme. Zvonili. Thank you.
Normálne musíš korene za to. Broccoli and beans, roasted and roasted potatoes, that's so good for me. Cabbages and greens, broccoli and greens, roasted potatoes and No neviete, babi, tak idem ja. Dobre, tak ti dám inú, hej? Nevieť, ako povedať. Keď je hladné, robí kvík, je to ranný jeho zvyk, stále hľadá pod zub čosi a keď nemá, tak si prosí. Áno. Dobrá. A prvé bolo zebra. Áno. Prepadám ti aj pečiatku, nemáš papierik na pečiatky. To sa na tom prvom stanovisku bere. Áno, správne. Díky. Nehaj. On pôjde, nehaj. Jaj. Cítiš tak? Príde tam moja žena, sa vystražím. Ujde, sa vystražím. Jaj. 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 Jaj.
Áno, to sú špagety. Dobre. Daj si od Rohana, lebo ti ho zlato. Dobre. Dobre, kúka pomáš, ty slávok, strapatí u jarný vánok. Keď si zo pár vlaskov kvíti, urobí z nich padáčiky. Kvietok to je. Taký kvietok, taký žltý kvietok na jar. On the grass is yellow flower. Kupala. It is not that for you. Kupala. It's... Batka. No, no, no. Júlka, na jar čo to je? Potom to ožltne, potom to lietá. Sme potrebovali trošku tú atmosféru, takže dúfam, že ste vydržali 15 minút a dôležité, aby ste si teraz užili film. Takže ideme premietať, potom pre tých starších, ako sme už spomínali, bude film My, je to horor, takže si užite tento film a prajem vám pekný večer ešte.